Dobre, prečo si sa rozhodol zapojiť sa do projektu? Lebo ste ma oslovili a prišlo mi to také úplne normálne. To je ako keď, ja neviem, kamarát alebo niekto z rodiny vás zavolá, že či nejdete na kavu, tak mne to príde také prirodzené, že keď je nejaká dobrá vec a naozaj dobrá, tak prečo nepomôcť? A myslíš si, že keď sa robí dobrovoľne, že má význam o to viac? Alebo ako vôbec vnímaš dobrovoľníctvo ty, ako mladý človek? Ja si myslím, že to je jedno ako, či dobrovoľne, nedobrovoľne, lebo niektorí ľudia možno niektoré veci robia nedobrovoľne, ale robia ich a majú dobrý užitok. A ono je jedno ako, akože dôležité je tá ambícia pomôcť, alebo to, čo ten človek urobí. A už čokoľvek má v sebe, to je úplne jedno, len hlavne, že to robí a že to naozaj niečo stvorí, alebo niečo mu pomôže. Čiže podľa mňa tá idea základná je dôležitá. Jasne. A ako sa ti čistí? Čistí sa mi super, akože nie je to úplne ľahké. A je to také, že treba to poriadne namočiť, aby to išlo dole vôbec, ale čistí sa mi super, lebo to je presne ako dole, neviem, či sa aj ty náhodou nehovorila, že pre mladého človeka je to vzrušenie, keď je zrazu s kopou mladých ľudí a môžu to všetci spolu robiť, že to neberie ako prácu. A presne takto vnímam, že keby som to asi mala robiť každý deň, tak je to nepríjemné, ale keď to takto robíme všetci spolu a vlastne sa pri tom rozprávame a tešíme, tak to je taká sranda.